Do kultúrneho leta v našom meste sa zapojil aj Komárňanský okrašľovací spolok. V prvom rade by som chcel každého občana pozvať k nám do priestorov Bastionu 6, Bašty 6. Pripravili sme tam nádherné priestory, pracujeme na tom už 2 roky pomaličky. Tento rok sme tie priestory dotiahli na takú úroveň, že je tam možné už organizovať hociaké kultúrne, športové, ale aj spoločenské podujatie. Tento rok sme tam organizovali dve celovečerné podujatie kultúrne 16. júla, keď prvýkrát príde náš Komárňančan Hodek Dávid so speváčkou Radič Gigi urobiť celovečerný koncert a 20. augusta zás Šárik Pieter a trio speváčkou Silke Nicolet. To budú tie kultúrne, prvé kultúrne podujatie, ktoré sa budú konať v týchto obnovených, vyčistených priestoroch Baštiónu 6. A tieto dve celovečerné podujatia budú posilňovať komárňanské kultúrne leto, ktoré prevažne sa bude konať tuto v meste, v nádvorie dôstojníckeho pavilónu. Komárňanský okrašľovací spolok už zhruba 2 roky upravuje okolie Bašty 6. Ja si myslím, že to je tá časť Komárňanskej pevnosti, ktorú sa dá okamžite spojazniť, respektívne začleniť do kultúrneho a spoločenského života mesta a nemalom rade do turistického života. Do tých priestorov koncom 80. rokov štát investoval nemalé peniaze, nemalú čiastku a boli celkom zachovanom stave. Len tie priestory roky prenajímali zábavné podniky a po tých zábavných podnikoch tam ostalo neskutočne veľa smeti a taktiež od konca 80. rokov o vonkajší vzhľad týchto priestorov sa nikto nestaral. Pred 2 rokmi zrodilo sa občianske združenie pod názvom Komárňanský okrašľovací spolok. Pomáhal v tom jeden môj veľmi dobrý kamarát, kto je predsedom Bratislavského okrašľovacieho spolku a celá myšlienka založiť okrašľovací spolok, Komárňanský okrašľovací spolok sa zrodilo vtedy, keď pred 2 rokmi som organizoval, ja si myslím, že prvýkrát bolo niečo podobné organizované, výstavu Bratislavy o Komárňanskej pevnosti. Vtedy som už mal určitú časť Bastionu 6, vtedy som začal prerábať. Zrodila sa myšlienka, že poďme založiť občianske združenie, Komárňanský okrašľovací spolok a poďme tieto priestory dať do takého stavu, aby vedeli ľudia, všetci Komárňančania využiť. Momentálne tieto priestory sa nachádzajú v takom stave, že sa tam dajú organizovať nielen kultúrne podujatia podobného štýlu, ako budeme mať tento rok my, ale hociaké športové, ale aj spoločenské udalosti. Tieto dve večere, čo organizujeme teraz, budú pod názvom Jazz a víno v tieni bášt. Nápad sme odkúkali od panohamského opáctva, ktoré podobné podujatie už organizujú a majú veľmi, veľmi dobrú odozvu. Chodí tam strašne veľa ľudí, príjemné večere pri hudbe, pri jazzu a pri víne.